Poďme sa pozrieť na ďalšiu klávesovú skratku. Urobíme si teraz podobné cvičenie, takže v prvom rade uistite sa, že ste v bunke A1, takže klik na pole názvov A1, Enter, sme tam. A teraz si prosím spolu so mnou vyskúšajte také cvičenie, že na klávesnici budete držať tlačidlo Shift, takže držíme Shift a budeme stláčať šipku doprava. Pozrime sa na to. Držím Shift, stláčam šipku doprava. Šipka doprava, šipka doprava, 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 doprava. Hneď do toho skúsim aj šipku dole, takže Shift, šipka dole, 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 dole. Skúsme teraz šipku hore, hore, šipka hore, držím Shift, šipka hore a šipku doľava, takže držím Shift, šipka doľava, doľava, doľava. Opäť, predtým než budete pokračovať v pozeraní tohto videa, skúste si sami pre seba verbalizovať, čo podľa vás robí tá klávesová skratka Shift šípka. Tak, opäť dúfam, že ste si verbalizovali, čo robí tá klávesová skratka podľa vás a teraz si to ideme povedať. Takže, klávesová skratka Shift šípka robí to, že označuje v smere šípky bunky a posúva nás o jedno. To znamená, že keď začínam na bunke A1 a použijem Shift šipka doprava, označím o jednu bunku viac doprava, o jednu bunku viac doprava, o jednu bunku viac doprava. Ak použijem šipka dole, tak označím o jeden riadok nižšie, o jeden riadok nižšie, o jeden riadok nižšie. Uvedomme si, že tak ako Shift šipka označuje, tak aj odznačuje. Momentálne máme označený rozsah od A1 do D4. A keby sme ho chceli teraz odznačiť, tak ideme na to. Napríklad Shift držím, šipka doľava, všimnite si, že sa vraciam, akoby odznačujem, šipka doľava, šipka doľava, šipka hore, šipka hore, šipka hore, odznačujem. A toto zdôrazním silno preto, lebo pri použití pri niektorých typoch použitia funkcií sa nám bude veľmi hodiť vedieť si uvedomiť, že tá Shift šípka nielen označuje, ale aj odznačuje.